narýchlo som pozvala Tomiho, či má čas, pred 10 minútami a už sa nám nalogoval. Zdravím ťa, ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Super. Fantázia, takže ahojte všetci, vítam vás, počkáme možno chvíľočku, či sa nám nalogujú, pozerám, že už máme nejakých teda naživo, ktorí ste tu. A zdravím vás z Cypru. Tomi, ty nám môžeš povedať, odkiaľ, kde sa práve nachádzaš a môžeš nám stručne povedať o sebe, kto si, kde žiješ a ako dlho sa venuješ obchodovaniu. No ja teraz aktuálne bývam v Budapešti a čo sa týka akože tradingu, už venujem som vyše roka pol, takže už nejaký piatok mám za sebou. Áno. A čo sa týka, či dneska akože chceme povedať, čo máme takú novú technológiu, čo celkom akože zmení pre tých úplne nových hráčov. Taká novinka. Áno, o tom dneska sa budeme baviť. Presne tak. Ďakujem, Tomi, ďakujem. Kľudne ešte pokračuj, keď chceš niečo o sebe povedať našim divákom, ktorí sa nepoznajú. No, tak vlastne akože ďaká k tomu akože tradingovej svetu poznáme akože my dvaja. Čo je úplne super, že vesmír nám takto spojil. A pičíme, makáme. Tak. A snažíme to odozdávať tiež ľuďom, čo sa týka akože tie novinky, ako môžu akože tak ľahšou cestou akože začať. Perfektne si to povedal, presne tak. Ďakujem, Tomi. Takže táto nová TTT technológia je absolútny game changer. Ako preložíme do slovenčiny game changer? Prelož mi to, prosím ťa. Čo viem. Mení hru, hej. Meníš hru, meníš plánov, meníš také. To hru, hej, táto technológia, no. Takže prišla som sem, tuto si teraz sadnem, pretože išla som na prechádzku. Tak, aby ste videli Limassol, nádherný výhľad je tu. Takže poďme k tomu. Aha, prišiel update. Máš od Arabely otvorený obchod, práve nám Arabela poslala update. Ja nemám teraz, v priamom prenose, super. Takže nemusím nič robiť. Nemáš. To si bude tá, čo bola otvorená. Áno, update len poslala, hej. Super, dobre. Takže, poďme na to. Všetkých zdravím teda z Limassolu. Spontánne som sa rozhodla urobiť túto liveku, pretože len pár dní, 2 dní dozadu sme sa dozvedeli, aj ja som bola pozvaná na jednu akciu fantastickú. Na Slovensku a v Česku sa bude diať a budú tam naozaj celosvetoví aj lídri. Čiže určite vás radi tam pozveme, ale o tej akcii povieme troška neskôr. Teraz chcem ďalej pokračovať o tej technológii a čo si to mi spomenul, že aj tí úplní začiatočníci vedia veľmi jednoducho začať s tou technológiou. Takže presne to mňa zaujalo. Hej, ja už som v tradingu, v tomto odvetví, ja som už vyše 10 rokov. V tradingu vyše 10 rokov fungujem, pracujem a sama sa venujem obchodovaniu rok, hej, rok a pol už takže tak hlbšie, hej, som sa do toho pustila a strašne ma to zaujalo, strašne ma to bavilo. A čo mám skúsenosti naozaj aj s mojimi študentami, pretože s tradingom sa naozaj dá krásne zarábať. Cesta na ten trading a k tomu, aby človek bol profitabilný, je naozaj dlhá. Niekedy to je niekoľko rokov, hej. Trvá to niekoľko rokov. Avšak za moju skúsenosť, za tých 10 rokov, 11 rokov už v podstate teraz, čo som si všimla, že čím ideme viac do budúcnosti, tak tie technológie nám prichádzajú, aj AI, čo nám umožňuje a zjednodušuje tú prácu, čo nám to všetko zjednodušuje. A teraz to vidím na vlastné oči, tu v tradingu, v digitálnych aplikáciách, platformách, keďže ja sa tu, ako som hovorila, už 11 rokov som vo Forexe, v tradingu, vidím, čo sa deje. No a táto úplná novinka, ktorá tu je, som súčasťou toho, takže som povedala, že toto musím dať von, pretože som si to sama otestovala, aj moji ľudia. A fakt máme prekrásne výsledky a výsledky ľudí, ktorí len jednoducho ešte nikdy ani neobchodovali a už dokážu od prvého dňa
už od prvého dňa dokážu profitovať na tých finančných trhoch. A za mňa toto je niečo fantastické. Čiže kľudne povedz aj ty niečo k tomu, čo máš chuť povedať na tú TTT technológiu. Nech sa páči. No, ten TTT akože hlavne akože dobre pre tých začiatočníkov, lebo možno oni chcú naučiť, čo sa týka aj tradovať aj sami, aj manuálne, ale môžu zároveň za ten čas, kým sa začnú študovať akože základné veci, môže využívať ten TTT. To znamená, že dojde na mobil notifikácia, že je tam možnosť zobrať ten trade. To sa iba odklikne a potom ten trader akože manažuje to. Tým pádom ten úplne nováčik, ktorý akože má možno aj nejaké ešte obavy, že bude to zvládať nejak, dajme tomu, emočne, tak táto stránka úplne že odpadne, lebo on to iba zoberie ten trade, potvrdí to a potom to trader to manažuje. Presne tak. Kým sa to neuzavrie akože ten obchod. A kvôli tomu, akože, čo si hovorila aj ty, že dokážu na to akože profitovať od prvého dňa, nakoľko už beží niečo, čo funguje. Myslím, že akože sme to skúšali aj normálne akože, čo sa týka akože rizikom, čo trader odporúča. Ja teraz akože týždeň tiež testujem akože s takým najnižším rizikom a tiež akože funguje. Funguje akože bez ohľadne toho, že dajme tomu, niekto bude s nejakým akože menším účtom akože robiť a nemôže mať dovoliť také vysoké riziko, tak tam dokáže akože toto jediné akože manažovať na začiatku, keď to zadá to riziko a funguje to. Perfektné. Super. Toto rada počujem. Takisto aj teba, pretože ty už naozaj máš skúsenosti a ty si dával dokonca hodiny. Keďže ja som v tomto tradingu tiež nejakú dobu, otváram a spolupracujem s ľuďmi z celého sveta, mám študentov po celom svete. V Nigérii sme spolu robili tiež projekt a to mi robil živé hodiny. On naživo obchodoval a pre Nigériu, sme mali ráno a takisto viem, že aj na Slovensku si bol pozvaný väčšími lídrami zo Slovenska, ktorí tiež pracovali v týchto firmách, ktoré majú tie aplikácie a digitálne aplikácie, že ťa pozvali, aby si robil živé hodiny pre nich, pre ich tým ľudí. Čiže toto bolo tiež, to chcem vyzdvihnúť, že Comi má naozaj skúsenosti s tým tradingom, pretože on sa tomu tradingu venuje a venoval aj 10 hodín denne. Obyčajný človek za 1,5 roka sa venuje najmä tomu 1 hodinu denne napríklad, ale Tomi sa tomu venuje aj 10 hodín denne. Kedy ja vám poviem, že dokonale a preto si ty mohol robiť a dával si aj živé hodiny. Naživo si bral, tradoval na German 40, čo si pamätám, takisto pre môj Nigériu si to robil, čiže za to ti veľmi pekne ďakujem. No a teraz, preto ja vidím tú hodnotu v tom, že tí ľudia, pretože sme mali veľa ľudí, ktorí nemohli ísť naživo na tú hodinu, ja som mala v Nigérii tým ľudí a jednoducho mi povedali, oni majú teraz, sú či už, ja neviem, v škole, tí študenti alebo pracujúci, že sa nemohli nalogovať na tú živú hodinu s tebou, nemohli s tebou zarobiť a práve o tom chcem povedať, že teraz táto nová technológia TTT pre tých ľudí, ktorí nemajú čas byť na tých živých hodinách, nemajú čas analyzovať 5, 6, 7 hodín tie grafy všetky, ale chceli by naozaj začať a nevedia ako, a boja sa, že TTT technológia je odpoveď pre ľudí, pretože je to taká, teraz tá najnovšia technológia a celý svet vlastne sa posúva. Čiže keď príde nejaký nováčik, ktorý ešte nikdy v tom Forexe, v tom svete nebol, tak sa napojí na to TTT. Samozrejme, s mojimi ľuďmi vždy na začiatok pracujem, že napojíme demo účty, čiže na týždeň, 2 majú demo účty a potom ja už vidím, aké majú výsledky a na základe toho môžeme napojiť či reálny, alebo samozrejme existujú aj fundované účty, ktoré naša firma dodáva tým študentom, čiže takisto aj kapitál je donadný v tom, ale o tom potom pri konci. To som chcela povedať, že ak tí ľudia, ktorí proste vidia z každej strany na internete, že dá sa zarobiť kryptom, tam sa dá zarobiť forexom, zlato, signály, všetko, ale sú z toho úplne, že
majú obavy poprvé, majú strach, všade to je na internete, že môžete zarábame neviem koľko, je tam toho 80% scamu, vám poviem, 80% môže byť scam, čiže dávať pozor na tieto veci veľmi. A teraz nájsť niečo aj ja vlastne, čo vidím, čo funguje, hej, keďže samozrejme ten trading funguje ako taký a samotný, ale je to cesta, hej, človek potrebuje rok, 2, pol roka, ako kto, samozrejme, hej, ale s týmto TTT, ako hovorím, nováčik sa vie pustiť do toho tradingu od prvého dňa a zároveň sa dokáže učiť a ísť na ďalší level postupne, nenásilne, nemá ten stres a tieto veci, hej, že vidí výsledky od prvého momentu. To som si všimla, je veľmi dôležité pre tých začiatočníkov, pretože vidím všetci ľudia, ktorí zlyhali, alebo tí ľudia, ktorí sa vzdali, boli tí, ktorí nezotrvali, dajme tomu 2 mesiace, 3, oni si napríklad mali nejaký stratový obchod, hej, aj keď mali nastavený risk management a uvideli tam tie straty, pretože tie emócie tak sa zlakli a povedali si, to nefunguje, hej, a skončili tam, hej. Nedali tomu čas, aby videli, a teraz touto TTT technológiou, tí ľudia vedia vidieť od prvého momentu, to je veľmi dôležité, od prvého týždňa na demo účtov, že to funguje, že vidia, že napríklad na konci toho týždňa, že je tam ten profit, alebo na konci mesiaca, že tam je ten profit, lebo to je profesionálny ten, kto vám manažuje ten obchod, hej, tá technológia, to je s AI spojené, vy len kliknete a on vám to celé manažuje. Čiže vy ten celý rozum, predstavte si, že máte nejakého špičkového tradera 10-15 ročného a jeho máte vo vašom telefóne a vy čo len urobíte je, keď príde obchod, vy len zakliknete, že idete s ním. A to je všetko. Vy nič iné nerobíte. On to všetko robí a po celom svete sú napojení na toto TTT z celého sveta, ako hovorím. Ja som absolútne unesená z tejto technológie, pretože 11 rokov, vyše 10-11 rokov už som v tomto odvetví a vidím, že čo sa deje a čo sa dá, ja si neviem predstaviť, čo bude o pol roka. A neskutočne sa teším na mojich študentov. Ako tí, ktorí len začali, lebo mám tu teraz študentov, ktorí ešte nikdy neobchodovali, že ako ich budím o 3 mesiace, že aké krásne pokroky urobia aj sami potom s tým štúdiom. Hej, že samozrejme to nie je len TTT, je to na každom. Keď niekto chce len TTT a nebude sa učiť, má možnosť, není problém, hej. Môže, povedz nám výhody toho, hej, že predstav si to mi, keď náhodou nejaký študent alebo niekto podnikateľ pracujúci, mám teraz podnikateľa, ktorý pracuje od rána do večera, sa mi tiež registroval, je u mňa a hovorí, že fakt nemá čas, večer o 9:00 príde domov, maká, má proste toho veľa, ale cez víkendy sa tomu chce vedovať, či sa to dá. No samozrejme. A už aj obchoduje, už je v tom trhu, lebo len klikni a to je celé, aj mi posiela, hej, aj jak sa teší. Povedz nám aj ty, ako to vidíš z tvojho pohľadu, Tomi, hej, to TTT, hej, že len klikneš a zarába, že aký máš ty pohľad na to teda? Ty mám povedz tiež. No, čo sa týka, ja by som to porovnal akože možno niečím takým, ako ty si hovorila, že možnosti akože, čo sa týka akože ponúk na internete, nájdete akože milión druhov. Čo sa týka aj čo my sme skalpovali tiež ten G40, čo je ten nemecký index, ten DAX, nebolo, že akože potrebné až tak veľa vecí akože naučiť, ale stále akože tam som odporúčal ľuďom, aby tam došli, naučili, ako vlastne vstúpim rýchlo do obchodu a ako rýchlo to uzatváram. Nakoľko akože potenciál bol tam akože napríklad najvyšší, keď pochopili reálne, že na akú hodnotu, ktorú mám naznačené, že tam stopíte, a kde to zatvárate a nečakali na ten môj akože kvázi hlas, že kedy vystúpiť. Áno, prerušiť, povedz teda len našim divákom, ako prebiehali tvoje hodiny, že ako to funguje. Živá hodina je tiež jedna z tých ľahých, že napríklad Tomi robil živú hodinu, on sledoval trh a naživo skalpoval, to znamená krátke obchody bral, povedal, že teraz vstupujem entry now, teraz chádzam do obchodu a všetci my, čo sme boli na druhej strane, sme v tej istej sekunde alebo o 2 sekundy vstúpili s ním a on takisto povedal, vychádzam z obchodu, hej. Čiže vlastne Tomi to riadil, ale vy na druhej strane ste museli mať základné informácie, museli ste mať aspoň základy toho Forexu, aby ste vy dokázali vstúpiť do toho obchodu a medzi tým Tomi počas tej liveky učil nás, hej, Tomi, ty si nám dával vlastne vyučovanie, tú hodnotu, čiže my sme sa zároveň učili s tebou na tých livekách, keď si nebral obchod, alebo si nám rozoberal tie analýzy a grafy.
ale veľa ľudí, ako hovorím, nechodilo na tie hodiny. Proste je to tak, sme zaneprázdnení. Každý človek má strašne veľa toho. Čiže Áno, z 10 ľudí, keď mi 5 prišli, alebo 4, zarobili, ale čo ostatní 4? Čo ostatní 4, áno, hej? presne, lebo napríklad tie hodiny tiež boli akože na základe toho, že kedy otvoril ten trh, ten londýnsky session, a vtedy sa to dalo, tedy boli akože také väčšie pohyby tam, kde za krátky čas dalo sa zarobiť. Toto bolo, začali sme 3 a 9, o 9 do nejakej maximum pol 10 sme skalpovali. Ktorí boli študenti, boli školy, nemohli, ja neviem, škola jedno s druhým. Takže veľa ľudí, akože dajme tomu, jak si ty si hovorila, že 50% ľudí nemohol akože zúčastniť v tom čase. A bohužiaľ, akože my to nevieme posúvať toto, lebo aj na iných trhoch funguje takisto ten rýchly scout, že keď otvára ten daný trh, tak tedy sú tam tie momenty. Dajme tomu, na druhý trh je tam po obede, po štvrté. A keď zase niekto ešte stále je robote cez týždeň, akože každý deň, tak akože je to super, že je to možnosť, ale nemôže zúčastniť. A čo sa týka, keď porovnáme s tým TTT, tak poznáme, že ľudia akože sú na tých mobiloch, či aj keď pracujú, či aj hocičo. Sú, keď ľudia nemajú akože nejakú akože takú prácu, že majú tam zakázané, že vypnú ten mobil akože do skrine, tak sú na tých mobiloch a majú toľko času, že keď dojde tá push notifikácia v telefóne, ja dokonca mám to nastavené takto, že chodí nám aj Telegram akože na to upozorní a mám iný zvuk na tie, keď chodia tie signály alebo aj tie TTT alerty. Áno. To znamená, že ja to už podľa zvuku, keď mám aj odložený telefon, nepozriem na to v kuse, tak rozpoznám, že áno, teraz to mám zvinutý telefon, pozri si na to a iba to tam zadám, potvrdím to a beží to. Áno, ako to potvrdíš len pre vás, divákov, urobia tam je, že máte 2 minúty na to vstúpiť do obchodu. Každý má, 2 minúty a odpočítava tam ten časovač. A vy vlastne musíte kliknúť do 2 minút, keď stihnete. A už urobíte len to, že klik a to je celé. Klik a to znamená, že approve. A ukáže vám taký pop-up, že success, že úspech a to je celé. A odložíte telefón do vačku niekde ďalej. A vy už len, ja napríklad tak robím niekedy, lebo mám veľa meetingov, poviem pravdu, teraz a Zoomy aj všetko a jednoducho, keď počujem zvuk, dám to TTT a potom idem ďalej k meetingom a už po obede pozriem, a už len pozriem, aha, obchody zatvorené, profite, dobre, úplná pecka, úplná pecka. A tie 2 minúty možno niekto povie, že no ale je to málo času na to, ale tam vlastne ten nováčik, akože tie 2 minúty možno niekto teraz myslí, že Ježiši Mare, mám 2 minúty, že je to obmedzený čas. Ako som hovoril, že keď je tam nejaké, akože dajme tomu zvuk nastavený, akože že iný zvonenie, iné pípnutie, tak vlastne akože ten človek nerozmýšľa akože že na to akože chytí, potvrdí, zabere to, ja neviem, do 30 sekúnd. Áno. Do 30 sekúnd akože rozkliknúť akože tú notifikáciu, to skočí do aplikácie, potvrdí sa, dojde jedna správa, že gratulujeme, je to potvrdené, je to ten obchod akože zobraté a on to automaticky akože na ten účet, ktorý máte pripojené, tak tam to náhodí. Ale keď náhodou, že nestihne niekto, vieš, ono to není o tom, v tradingu není o tom zobrať všetky obchody, úplne všetky, že 10, keď príde, nič sa nestane, pretože máme ďalšiu, Joela a všetci ostatní edukátori zás, čiže keď náhodou vynecháte, nič sa nestane, príde ďalší obchod. Samozrejme, tí, ktorým fakt majú tie notifikácie perfektne nastavené a proste zoberú každý trade, tak majú veľmi krásne štatistiky, nádherné štatistiky, presne ako ten trader, čiže krásne percentá sa dajú narobiť a urobiť aj len z TTT. Aj keď len z TTT. Ja napríklad to mám krásne rozložené, že ja mám účet len čisto na TTT oddelený, potom druhý účet mám čisto na alerty a teraz mám ďalší nový účet, to je najnovší, ktorý som si kúpila, brutálny, tak tam pôjdem stratégie, a si to krásne to mám rozložené, čiže úplne, že mega pecka. Ja akože naplno sa venujem tradingu, tak vám poviem, nie len, že 1 hodinku, aj keď teraz momentálne nemám môj čas, mi to nedovolí tak, ako by som chcela, ale to vôbec nevadí, to do budúcna, pretože riešim a samozrejme mám ľudí, ktorí majú záujem o toto a chcem ich edukovať, chcem im na tom Zoome hovoriť, čo robíme. Takže ďakujem, Tomi, pomalinky budeme končiť teraz, čiže takto stručne o tom TTT. A čo som teraz chcela povedať, Tomi,
Chcela som našim divákom a všetkým tým, ktorí budete pozerať toto zo záznamu, ja toto pripnem na môj profil, aj Tomi, ty si môžeš pripnúť, že my budeme mať tento piatok 20:30 o 8:30 minúte slovenského času vlastne veľký launch call pre Slovensko a Českú republiku, hej. Budú tam naozaj lídri z celého sveta, Wesley, Jennifer, ale budeme tam aj my, čo sa týka Slovenska. Česka, naozaj veľmi významní ľudia, ktorí už majú v tradingu skúsenosti, takisto ako aj ja, alebo ako aj ty, hej, tak vám porozprávajú aj ich príbeh a stručne budete mať možnosť vidieť, čo je to tá technológia. Ako funguje tá technológia na vlastné oči, to budete môcť vidieť, čiže vy z vás, ktorých to láka, alebo by ste chceli vedieť viac, na tomto webinári, ktorý bude zajtra v piatok 8:30, nemôžete chýbať. Vezmite vlastne do svojich rúk, aspoň urobte ten prvý krok. Neznamená, že musíte niečo urobiť, ale pozrite si ten webinár, pretože tento webinár vám môže zmeniť život. Vám to hovorím ja. Mám už za ten rok a pol, mám ľudí, ktorým sa životy menia rovno pred mojimi očami vďaka obchodovaniu a tradingu. Prvým človekom, komu sa zmenil život, som ja. Ja som ako príklad sama sebe, hej, že naozaj, že to je úžasné. Ja som vďaka obchodovaniu a tradingu mohla skončiť v mojej práci. Na Cypre v zahraničí som pracovala od rána od 9. do 6. hodín večer, veľa razy o 7. večer domov, čiže ja som niekoľko, to je klasický pracovný čas, neskoro večer. A práve vďaka tradingu a obchodovaniu a tejto možnosti, že aj ja som sa rozhodla ísť do toho, že ja sama to budem robiť, že sama to vyskúšam, nielen v tom odvetví, ako som pracovala, ale s tým, že aj ja sama vďaka týmto úžasným aplikáciám digitálnym, ktoré nám to uľahčujú, hej, tak som mohla skončiť v tej práci a naplno sa môžem venovať tomu, čo milujem, čo je moja vášeň. A nielen to, ale ja môžem o tom rozprávať ďalej, hej. Ja som vždy bola taký človek, že proste, keď niečo dobré som spoznala, alebo čo sa týka zdravia, hej, ja som to vždy aj v práci, alebo kolegom, mojim kamarátom, že počúvate, viete, akú mám maču, napríklad, keď som pila čaj mačatý, určite poznáte, teraz to je aj v móde, hej, že keď idete na kávičku, hej, dávate si matcha latte. Ja som to už poznala niekoľko rokov dozadu a na Slovensku to možno prišlo, ja neviem, 2 roky, 3 roky dozadu, kdežto ja už asi aj 7-8 rokov to pijem, hej, v práci. A viem, že v práci, ako tom som mojim kolegom, že ako vlastne ten matcha zelený čaj, keď vypijete, tak naozaj vám dá energiu a naozaj váš mozog, že veľmi dobre uvažujete, máte jasnú myseľ a veľmi dobre sa učíte. Čiže ja som vtedy aj sa ma pýtali, že ty pracuješ pre tú firmu, a hovorím, nie, nepracujem, hej, že ja to mám prirodzene dané, že keď ja niečo vyskúšam a funguje to a fakt vidím výsledky, tak ja o tom musím rozprávať. Ja som proste taký človek od kosti, hej. A teraz ja mám niečo a zarábam obchodovaním a teraz o tom môžem rozprávať ďalej a podávam to ďalej a robím niečo s tým súzním na 100%. A vidím, že v tomto odvetví je veľa zlých vecí na internete, čo sa deje a práve ja som tu a môj tím, aby sme ukázali, že sa to dá robiť inak, že sa to dá robiť transparentne, že sa to dá naozaj robiť správne, tak ako sa má s produktami, ktoré fungujú a práve preto som tu, aby som to naďalej dávala osvetu aj na moje Slovensko, pretože som to robila hlavne v zahraničí. A vôbec som nechcela na Slovensku, alebo neotvárala trh oficiálne, ale teraz som sa rozhodla, pretože aj moji ľudia ma nasledujú a chcú, aby som to Slovensko otvorila. Tak som ho otvorila teda. Mám tu úžasných ľudí v tíme, úžasných lídrov zo Slovenska, profesionálnych koučov, hej. To sú ľudia, ktorí majú certifikáty, profesionálne, ktorí pracujú v našom tíme na tom, aby ten človek, ktorý sa rozhodne registrovať a bude trader, tak tu má všetky nástroje k tomu, aby bol profitabilný, aby nakoniec v konečnom dôsledku mal modré čísla, pretože mám v našom tíme Limitless Slovenskej, my máme profesionálov, ktorí sa zameriavajú na mindset, ktorí sa zameriavajú na to, aby človek, lebo ten trading nie je len o tých peniazoch a grafoch, ale to je komplex toho celého, hej. Takže toľko teda z mojej strany a nech sa páči. Rada by som vás pozvala, ľudia, fakt prídite, povedzte o tom niekomu, dáme link a budem o tom hovoriť dneska a budem o tom hovoriť zajtra, liveky,
pretože chcem, aby čo najviac ľudí bolo na tom oficiálnom launch calli, ktorý bude o tej technológii. A nech sa páči, Tomi, aj ty povedz a pozvi tvojich divákov. Nech sa páči, dávam ti slovo. No, ja by som ešte pripomenul, že väčšinou akože niektorí ľudia hovoria, že no teraz nemôžem a blablabla, ale zároveň akože vyhľadávajú, dajme tomu, že keď niekto má jazykovú bariéru s angličtinou, Áno. ale ja chcel by som všetko akože že po slovensky. Zajtra to bude akože, čo sa týka akože na ten launch call, tam prevažne akože budú akože po slovensky akože hovoriť. Myslím, že kľudne dá sa aj spýtať si niečo ako v čete na konci, alebo akože potom cez nás, s ktorým spojíte, vysvetlíme aj slovenčine. Ako som povedal ľuďom, že niekto nehľadajú akože nejaké akože, chyby v tom, že kvôli čomu akože dajme tomu, že neišli do toho. Lebo dajme tomu, celkovo to riešime aj pre Slovensko, čo sa týka aj také vzdelávačné veci alebo základné veci akože v slovenskom jazyku, ktoré nevedia po anglicky. Plus je tam akože jedna traderka robí akože dajme tomu živé hodiny aj v slovenskom jazyku. Máme troch, povedala. Bohuslav je tam a ešte dvaja, čiže v troch máme v našom jazyku, ktoré máme záznamy, hodiny, všetko, hej. Až troch, hej. Ale dneska, to mi nám veľmi správne hovorí, že ďakujem za pripomienku, lebo dneska ja som na túto liveku vám hovorila len o jednej malej veci, o TTT technológii. My tam toho máme, moji milí, toľko, že 1 rok, keď tu budete, tak viete dobehnúť profesionála, ktorý 2-3 roky sa učí a nevie byť na modrých číslach. A nevie zarábať, lebo ja poznám traderov, ktorí 2-3 roky sa trápia a nezarábajú, poznám. A nezarábajú, platia tisíce eur a nezarábajú. A ja mám ľudí, ktorí len došli aj ku mne do týmu, aj napríklad minulý rok a dostali sme, za pár mesiacov majú krásne výsledky. A tu teraz chcem urobiť niečo s touto TTT, keď som ju uvidela, že proste ja s tými ľuďmi chcem pracovať aj s takými, ktorí nikdy nie sú nováčikovia, že za ako rýchlo a ešte skôr ich viem dostať na tie modré čísla aj konzistentne, samozrejme s prácou s tými ľuďmi. A naozaj som na to ako keby strašne aj hrdá, že akých ľudí mám v mojom týme, akí ľudia sú tu, pretože sú to profesionáli a vytvorili sme takéto bezpečné prostredia, safe environment pre človeka, ktorý chce byť profitabilný na tom trhu, nedarí sa mu, tak taký človek tiež, keď príde do nášho prostredia, do nášho týmu, tak tu máme proste profesionálov a že dodávame tú extra hodnotu, hej, že nielen tá aplikácia, nielen tá platforma, nielen tí edukátori fantastickí, ale priamo v našom týme máme profesionálov, študovaných, certifikovaných, ktorí sú presne na to, ako byť úspešným napríklad v živote, hej, a presné kroky, keď človek bude podľa tých krokov pôjde, tak vlastne bude mať také výsledky. Čiže naozaj vďaka tomu som na to veľmi som aj vďačná za to, že proste akých ľudí tu mám, aj teba, Tomi, takže ďakujem takisto za teba. Jasne. Ako hovorím, že treba akože využívať, hovorím, že tie momenty, čo si spomínala všetko, čo všetko máme aj v slovenskom jazyku, aj celková podpora a vzdelávanie, čo sa týka o tradingu, ale akože o ten, dajme tomu, mindsetovú stranu, lebo veľa ľudí to neuvedomí, že do toho tradingu akože ten svoj mindset akože nesie zo sebou a keď sa akože na ten vyšší úroveň sa naučiť, tak je to dôležité. Že nerobíme to kvôli tomu, že chcem predávať nejaké kurzy navyše, ale skôr akože že podporovať akože že tých ľudí, aby to pochopili, čo všetko akože tak potrebné na to. Presne. Aby to mohli akože aj sám akože rozvíjať. Aby aj sami sa stali tradermi. Presne tak, že nielen tie základ, že kopírovať alebo niečo, TTT, ale práve tu je to, že oni fakt môžu byť tradery a môžu sa dostať na naozaj veľmi vysoký level. Práve preto milujem túto Akash X akadémiu a srdečne vás pozývam v piatok 8:30, buďte tam a budete ma vidieť vyskakovať asi zo všadiaľ, pretože ja budem o tom liveky robiť na TikToku, na Instagrame, na Facebooku. Budete ma vidieť všade teraz, pretože ja chcem, aby čo najviac ľudí
bolo na tom kole. Tento kole je veľmi dôležitý, pretože máme zo zahraničia úžasnú Jennifer, máme úžasného Wesleyho zo zahraničia, z Holandska, ktorý tiež k vám budú rozprávať a budeme mať priamo aj pre nich ako preklad, pre nich, nie pre nich, ale od nich ako preklad pre Slovákov, ale všetko ostatné Slováci, Češi na tom kole. Čiže veľmi sa na vás teším a ďakujem ešte raz.